Larga aí nas folhas, cara! Doutor Ipana! Viva a Espanha! Nero Sprava! Assim é nema! Ahoy, Espanha! Trávnice som vypoklonkoval veľmi rýchlo. Ale deva Spanila, tá sa nám tu nejako udomácnila. Samozrejme, že do družiny to vnieslo aj patričný chaos. Hej, hraj noha. Dobrú dievča si ty našiel. Láska nevydá. Chozenky. Nakrmi. Chajdu uplace. Perie, varí, vyšíva. Božka, ticho. Poleškáme potichúčky. Posedíme potichúčky. A keď je niečo, rozprávam. Počúva potichúčky. Čo ti poviem? Kdy si báječnou ženskou vezme báječnej chlap. A ona ozaj ani hláska nevydá. Baveru vydá. Keď spolu one. Ona má tak pekný hlások, ale bojí sa. Mám pocit, že má nejaký blok. Hej, tak ju hýbaj odblokúvať. Veď ju aj odblokúvam, ale bojí sa. Ona si len tak čuška. No tak ju vezmi tej Brigitte, bylinkárke. To ti je vychýrená ježibaba. Možno aj ti dáky lektvár navarí. Ale pozor, je to modlivka. Zhltne ťa jak taký pukanec. Keď raz začne, neprestane. Jak sa raz dostaneš do jedeníčka, je s tebou. Amen. Ha, teda...